problémy a to, ako sa na ne človek pozerá, ako ich vníma, sú za mňa veľmi dôležitá vec v živote a v tom vlastne, ako človek bude pristupovať a posúvať sa ďalej na rôznych situáciách. Pretože povedzme si, hej, napríklad niekto sa zobudí s tým, že sa napríklad, neviem, break-upol, hej, s čajou, typek sa break-upol a proste prvá jeho myšlienka je, že cíti proste úzkosť, zlé stavy a tak ďalej a tak ďalej. Tým pádom proste, keď nechá ovládať sa týmito emóciami a bude vlastne venovať jeho podvedomie energiu tomuto, teda že OK, je breakupnutý a tak ďalej a teda je mu z toho na piču, tak automaticky bude mať na piču deň. Ale tu prichádza to ale, kedy ty dokážeš si v hlave úplne shiftnúť, teda že OK, skôr by som to mohol brať ako určitý druh problému, cez ktorý si musí moja budúca verzia prejsť na to, aby som dostal tam, kde chcem byť. Povedzme si príklad, dajme tomu, že chcem byť, mať firmu, ktorá robí 5 až 10 miliónov ročný obrat, platím hypotéku 20 000 alebo 10 000 eur mesačne, aké to nie je finančne najrozumnejšie rozhodnutie, hovorím to len ako bizarný príklad. Chcem mať rodinu, nejakú veľkú vilu, nejaký penthouse a tak ďalej, hej, a budem platiť napríklad takýto mortgage, alebo teda tú hypotéku mesačne. No a príde nejaký zlý mesiac a nebudem mať proste na zaplatenie nejakých vecí a tak ďalej. A teraz sa pozri na ten problém, ako sa budeš cítiť v tej situácii, hej, keď budeš proste musieť zaplatiť svojich zamestnancov, nebudeš mať možno na ten monthly payment a tak ďalej, alebo to bude veľmi tough. A potom sa pozri na ten problém, ktorý máš aktuálne, teda čo môže byť napríklad ten breakup, alebo že proste, neviem, niekto ťa odmietol na sales call, alebo čokoľvek, hej, nejaká bizarnosť. A treba brať tie problémy, ktoré človek dostane v tomto early stage, ako by som povedal, by som to možno nazval ako také strúhadlo. Strúhadlo, ktoré postupne, keď ho otáčaš a tým otáčaním myslím, že sa predieraš cez tie problémy, hej, počas toho procesu za tým tvojim cieľom alebo za tým úspechom, tak ťa šarpuje. Šarpuje ťa, aby si sa stal vlastne verziou tej ceruzky, ktorou sa chceš stať, alebo ktorá sa vie ako keby popasovať s týmito problémami a samozrejme má úplne iné problémy, ako napríklad to, že budeš mať zlý mesiac, budeš mať, dajme tomu, 250 zamestnancov a teraz what should I do? Čiže to je ďalšia vec teda, že ja sa na to pozerám skôr z toho hľadiska, teda, že tie problémy sú z určitého bodu blessing. Blessing a znak od vesmíru, keď to tak poviem, pretože máme tu univerzálne zákony, ktoré platia a podľa ktorých, keby sa človek riadi, respektíve ktoré nám ukazujú, ako máme žiť ten plnohodnotný život. Keď si človek pozrie, hej, law, cause and effect, feminine and masculine energy a tak ďalej, law of vibration, hej, teda všetky tieto univerzálne zákony vesmíru nám hovoria, ako máme žiť tento život. Stačí si ich len pozrieť, oni všetky jednotlivo nadväzujú na seba. A to je to, čo veľa ľudí možno ignoruje, alebo ani ich nevníma. Že veľa ľudí, keď toto niekomu poviem, alebo sa o tom s niekým bavím, tak oni netušili, že takéto niečo existuje v tomto svete. A to je preto, lebo sú vytrhnutí z toho, respektíve im je ukazované, že ako majú žiť svoj život. Od mladá, hej, programovaný, škola, robota, proste uspokojiť sa, že zarobím 1500-2000 eur mesačne, keď zarobím trojku, som po piči, zarobil som kokos na štandardne. OK? Hovorím, že to je proste programovanie a väčšina ľudí vôbec netuší o tom, že sú tu nejaké universal laws, ktoré nám hovoria o tom, ako žiť plnohodnotne v tomto živote a keď sa nimi človek začne riadiť, tak aj na tie problémy, ktoré som spomínal na začiatku, začne pozerať z toho hľadiska, že sú blessing. Sú určitý druh požehnania toho, čo dostávame od toho vesmíru a že nám to dáva možnosť posunúť sa k tej našej verzii. Lebo keď príde nejaký problém, je to znamenie toho, že sme na správnej ceste a teda, že posúvame sa tým správnym smerom a keď prekonám tento issue, alebo teda vyriešim tento problém, tak viem, že sa približujem k tej svojej verzii, ktorá bude v tom štádiu, kde sa ja vidím. Takže toto bola taká rýchla vec, ktorá ma napadla
ohľadom tých problémov, pretože každý máme problémy, vždy sú problémy, hlavne vo svete biznisu a toho, keď sa človek chce niekam dostať alebo niečo dosiahnuť. Čiže uh, toľko to asi z mojej rýchle myšlienky k, k problémom. Takže tak. See ya.